Čaute rybári, v predošlom videu sme vám predstavili ohrievače Mr. Heater. Bohužiaľ niektorí z vás pochybnili pravosť ODS senzoru. ODS senzor je vlastne senzor kyslíka alebo nízkeho stavu kyslíka v danom priestore. Preto sme si momentálne pre vás pripravili test s dvomi ohrievačmi. Mr. Heater ohrievač, ktorý vlastne má ODS senzor a vedľa toho máme klasický ohrievač, či už do bivakov, do stanov, do čohokoľvek, ktorý nemá túto poistku. Vo videu sami uvidíte rozdiel, nebudem dopredu hovoriť vlastne, čo sa stane. Ešte jednu informáciu pre vás, keďže niektorí si to naozaj spochybnili. Tie ohrievače by sa tu reálne nemohli predávať, pokiaľ by nemali certifikát. Ten ohrievač zaručuje to, že naozaj sa vypne. Boli testované, nie nami, nie sú naozaj, majú vlastný certifikát. Certifikát CE Outdoor and Indoor, čo je zase skrátka CE 651832. Ten certifikát si sami dokážete vyhľadať. Ku každému ohrievaču máte návod. Takže teraz vám naozaj reálne ukážeme rozdiel medzi klasickým ohrievačom a ohrievačom Mr. Heater.